Ako sa vám niečo také moderovalo? Príjemná myšlienka, nezažil som to doteraz. V tomto prípade to jednoducho sa až núka, to mesto sa tak volá krásne, že sa až núka niečo podobné vymyslieť, takže ďakujem organizátorom, že to vlastne vymysleli. Príjemné, dobré, nečakal som až také príjemné prijatie, tí ľudia reagovali absolútne na všetko, nech sme spievali, hrali, nech sme si robili srandu, nech sme boli oficiálni, krstili, respektíve odkrývali nové logo mesta. Za každých okolností boli veľmi príjemní, takže všetka česť Michalovčania, ďakujem vám veľmi pekne, boli ste senzační. Vy ste východniar, ale preto sa opýtam, tuto ste už boli, niečo robili? Dávnejšie, musím sa priznať. Dokonca neviem, či celkom presne v tomto mestskom kultúrnom stredisku som niečo robil, ale určite v Michalovciach som už absolvoval nejaké akcie. Musím ale povedať, že naozaj dávnejšie. Keď hovorím dávnejšie, mám na mysli dobrých 8-10 rokov. A som celkom príjemne prekvapený, ako sa tu niektoré veci zmenili, ako sa kadečo poobnovovalo. Fajn. A vašu kapelu ste tu zavolali vy, alebo bol to nápad organizátorov? Bol to taký nejaký spoločný nápad. Keď sme sa bavili o tom, že čo by som vlastne všetko mohol ponúknuť v rámci nejakej svojej produkcie na pódiu. A keď som organizátorom povedal, že existuje kapela, s ktorou hrám už rokuce, žiaľ, dnes sme neboli úplne kompletnom obsadení, pretože nejaká choroba a podobné veci, ale verím, že to nikto nepoznal, snažili sme sa dať do toho úplne všetko. Tak sa to zapáčilo organizátorom a úspech sa dostavil. Ja som rád, že aj takáto muzika sa Michalovčanom páči. Dobre, a môžete ešte pozdraviť divákov televízie Zemplín? A ak by sa dalo, tak po východniarsky? Bol som oslovený, aby som pozdravil divákov televízie Zemplín po východniarsky. Ja chápem, že v sitcome, ktorý tak radi pozeráte, verím, že ho pozeráte radi, ten hrdina hovorí hatlaninou, ktorá je zmesou šarištiny, zemplínčiny a spištiny a všetkého možného. Takže keď si niekto myslí, že neovládam šarištinu, je na obrovskom omyle, dokonca si myslím, že jednotlivé dialekty celkom dokážem selektovať a okamžite spoznám, kto odkiaľ je. Ale hovorím takouto hatlaninou, aby som dal tej mojej postavičke jednoducho punc nejakého vševýchodňarského človečika. A niekedy používam aj len skomolenú slovenčinu, aby ste tomu rozumeli aj vy, ktorí nie ste z východného Slovenska. Takže toto je také základné vysvetlenia. No, Michalovčani, tak vám poviem, že osobitne ja nemám problém s ničím. Originál, akože nenormálne som še tu čul vo vašim meste, ako daco neskutočné to bolo. Zažitek na celý život. Še budem vrácal tu do vás aj normálne, že s decami prídem kúknúť, bo to stojí za to. Trince še plota, bo inakšie by ste mohli spadnúť z nota, to je celkom logické. Majte še.